Afirmácie nefungujú. Som bohatý, som bohatý, som bohatý. Som šťastný, som šťastný, som šťastný. Rezonujete s týmto? V dnešnom videu rozoberiem afirmácie a to, prečo nefungujú a čo môže fungovať na to, aby som prepísal príbeh svojho života. Vitajte, volám sa Igor a som otec, manžel, ITčkár, člen predstavenstva, coach a speaker, ktorý sa 30 rokov venuje transformácii seba a pomáhaniu ľuďom okolo seba. Dneska, ako som hovoril, budeme hovoriť o afirmáciách a prečo nefungujú. Čo to vlastne afirmácia je? Afirmácia ako slovné spojenie je nejaké tvrdenie o sebe, ktoré by som strašne chcel, aby bolo pravdivé. Väčšinou sú afirmácie na bohatstvo, na zdravie, na šťastie, na neviem čo. Afirmácia ako nástroj je niečo, k čomu tak ako niektorí ľudia intuitívne siahnu a povedia, toto by som strašne chcel zažívať. Prečo potom to siahame je kvôli tomu, že si niekde na podvedomej úrovni uvedomujeme, že to, čo sa mi deje v živote, je do nejakej miery dané tým príbehom, ktorý si točím v hlave. Nikdy nebudem hoden toho, aby ma niekto mal skutočne rád, budem sa musieť vždy pretvarovať. Alebo je pre mňa jednoduché zarábať peniaze. Keď chcem, tak dokážem čokoľvek. Toto sú príbehy, ktoré si ľudia v sebe žijú, rozprávajú a tým pádom ich život vyzerá takýmto spôsobom. Afirmácia ako technika bola vec, ktorá v mojom živote rezonovala x-krát a rozumiem tomu, že ak skutočne zmením to, ako vnímam sám seba, tak zrazu môj život sa stane úplne iný. A hral som sa s afirmáciami, rozprával som si, ako mám úspešnú firmu, ako mám úžasnú rodinu a čo viem čo. To, čo som si neuvedomoval, je, že opäť to, s akou energiou som o tom rozprával a s akou energiou som tú afirmáciu dával von, hovorilo rádovo silnejšie ako to, čo som hovoril v rámci afirmácie. Všetci poznáme v svojom okolí ľudí, ktorí strašne žijú týmito vecami a rozprávajú si, hovorím, akí sú bohatí alebo chudí alebo čo ja viem čo. Nefunguje to. A čo sa dá urobiť preto, aby to začalo fungovať? Hovorím, to, čo som si sám na sebe vyskúšal, je, že ak zoberiem náhodné tvrdenie, ktoré by som strašne chcel, ale od korienkov vlasov až po špičky mojich prstov na nohách, proste viem a tuším, že to vlastne je nepravdivé, ale len strašne by som to chcel a začnem to rozprávať, tak ten odkaz, ktorý sám v sebe generujem, je, že vlastne nemám to a strašne to chcem. A de facto sa tým od môjho cieľa, povedzme, byť zdravý, len vzdialujem. Lebo to, na čo sa sústredím, je, že to strašne chcem a nemám to. A snažím sa hovoriť si, že vlastne som už zdravý a vnútri viem, že to tak nie je. Tak potom som prestal afirmácie vôbec hovoriť, potom som sa s tým zase trošku hral. Asi pred 3 rokmi som prišiel k jednému mimoriadne silnému mechanizmu, ktorý sa dá vnímať ako afirmácia. Ale nie je to afirmácia. Je to spôsob, ako viem prepísať svoj príbeh, svoj podvedomý príbeh, ktorý nejakým spôsobom v tomto svete generujem. Predtým, ako sa vrátime k videu, vás pozývam
odoberajte tento kanál a kľudne nás podporte aj lajkom. Pomáhate nám tým pri tvorbe nových videí práve pre vás. A predtým, než pôjdete, kľudne kliknite na ten zvonček pod videom a neujde vám žiadne ďalšie video od nás. A zmeniť tým svoj život. Ten mechanizmus poviem len veľmi stručne a ak budete chcieť, tak sa môžete na nás prísť pozrieť osobne do Coffee a Cafe. Link bude dole v popise, kde budem o tomto rozprávať trošku a viac do podrobností. Ale principiálne ide o to, že ten postup, na ktorý som narazil cez môjho úžasného kouča Ankusha Jaina a jeho kouča Steva Hardisona, bolo vytvorenie môjho dokumentu. Ja to volám, že moja ústava. Vytvorenie dokumentu vychádza z toho, že na nejakej úrovni si ja uvedomím ten zoznam afirmácií, ktorý žijem. Pretože bez ohľadu na to, či som si toho vedomý, alebo nie som si toho vedomý, ja žijem nejakú sadu tvrdení, ktoré viem, že sú o mne pravdivé. Ten proces urobil to, že zobral som si oblasť, ktorú som chcel zmeniť, pozrel som sa na tú oblasť, povedzme zdravie, a teraz chcem zmeniť príbeh o mojom zdraví. Čo urobím? No, najprv si pozriem, že čo sú tie veci, ktoré tam sú, a potom sa zamyslím nad tým, že čo sú veci v mojom zdraví, ktoré sú prospešné a sú takisto pravdivé. Toto je kľúčová vec. Ja musím vedieť, že to, čo ja v svojom zdravie, v tej oblasti, na ktorú sa zameriavam, v tomto prípade moje zdravie, sú pravdivé. Príklad. Ak budem vyzerať ako plnoštíhly panda, kung fu panda, a budem si hovoriť o tom, že som chudý, ja viem, že to nie je pravda. Čo ak by som sa pozrel na seba a hovorím, rozumiem, vyzerám tak, jak vyzerám a viem každé ráno na 30 minút sa ich prejsť. A viem, že pre svoje zdravie urobím čokoľvek, čo bude potrebné. Takže afirmácia, ak ju zoberiem, vrátim sa k tomu, čo som hovoril. Afirmácia a môj dokument. Afirmácia, ak ju zoberiem len kvôli tomu, že ju strašne chcem a viem, že nie je pravdivá, nebude to nikdy fungovať. To, k čomu vás pozývam, a ak chcete o tom viac vedieť, napíšte mi, rád sa s vami porozprávam, je, vyberte si niečo, čo viete, že je pravdivé a vás posunie k tomu cieľu. V mojom prípade napríklad moje zdravie je čisto pod mojou kontrolou. Príklad. Viem každý deň urobiť malý krok k tomu, aby som sa dostal bližšie k založeniu veľkej firmy. Toto sú všetko pravdivé veci. Čo sa týka zdravia, ja som si v svojom dokumente urobil následovnú afirmáciu, ktorú viem, že je pravdivá a robím na tom. A tá afirmácia znie, berte to ako pozvanie pre vás. Som ten, čo dosiahol čokoľvek, k čomu upriem svoju myseľ. Vrátane tela Boha, ktoré ma v zdraví a sile preniesie ďaleko za 100 rokov mladosti, aby som mohol milovať a užívať si svoju úžasnú manželku Kláru, naše neuveriteľne obdivuhodné deti Viktora, Terezu a Igora a ich zázračne úžasných potomkov. Toto je tvrdenie, o ktorom viem, že je pravdivé. Každý deň si ho zopakujem. A je to moja cesta, ktorou transformujem svoje telo. Čo si z tohto môžete zobrať vy? Ak chcete zmeniť svoj život v nejakej oblasti, skúste najjednoduchšie, čo viete urobiť, nájdete si zoznam afirmácií, ktoré sú v tej oblasti, ktorú chcete zmeniť. Ak nemáte človeka, s ktorým viete urobiť to, čo som urobil ja so svojím koučom, tak aspoň si prejdite ten zoznam afirmácií a vyberte si tie, ktoré s vami rezonujú. Kde poviete, áno, toto je pravda. A tieto afirmácie začnete používať. Lebo afirmácia, ktorá sa zoberá len tak, že toto strašne chcem, toto strašne chcem, toto strašne chcem a viem, že to nie je pravda, nebudú fungovať. Takže, vyberte si niečo, čo chcete zmeniť, vyberte si pár afirmácií, ktoré s vami rezonujú, proste na podvedomej a vnútornej energii a
A hrajte sa s tým proste 2 týždne, 3 týždne, mesiac. Ich hovorte každé ráno a každý večer. Pre seba. A napíšte mi, ako sa vám darí. Ďakujem vám za vašu pozornosť a teším sa na vás v ďalšej prednáške.